Tak. Dúfam, že nás je dobre vidieť. Čaute. Čaute. Dneska tu máme pre vás takú špecialitku. Myslím, že ešte nikto zo slovenských internetov o tomto nenatáčal. Alebo aj celkovo ľudia k tomu majú málo prístup a keď tak to stojí strašné peniaze. Ako aj vidíte na nás, jak sme dneska naobliekaní, nastrojení, pracovne nie je to taká, že bežná streľba, ako ste zvyknutí, len tak sa tu nebudeme naháňať. Aj keď sa pozriete na strelnicu, no však je to tu pekne nastavené, lebo Paťo tu mal tréning akurát. Takže aspoň on sa tu zabával, ja som len pracoval dneska. A no poď nám ukázať, čo to tu teda máš, lebo táto krabica vyzerá na prvý pohľad bežne. Áno, je to obyčajná krabica, ale niečo ukrýva zaujímavé. No. Šmolkový Glock. Šmolkový Glock, presne. Je to FX-ový Glock, áno, ktorý strieľa FX-ovú muníciu. Ďalej tu máme ČZ-tu. Šmolkovú. Šmolková ČZ-ta. Takže to je dekompakt, čo každý pozná, ale FX-ový. Tiež strieľa FX-ové strelivo. Pre tých, čo nepoznajú, čo je FX-ové strelivo, tak ukážeme. Mám trošku stuhnuté prsty. Tak je takéto. Čiže, dúfam, že to... zastrieľal to pekne. Takže vidíte farebnú hlavičku. To je tréningové strelivo. Táto hlavička vyletí zo zbrane. Obsahuje farbu, ktorá ťa označí a aj to bolí. Aj to cítiš. Toto je určené na výcvik sebaobrany. Tak. Na realistickejších podmienkach. Tak. Zbraň má totožné ovládacie prvky ako ostrá zbraň. Vidíte, donesli sme tu ostrú zbraň. Takisto má zachyt záveru. Funguje, vyhadzuje, cykluje. Takisto funguje ako ostrá zbraň. Akurát nedokáže strieľať ostrú muníciu. Tak, aby bolo hneď zo začiatku jasné, aj keď tu sa s tým budeme nejak na seba mieriť, alebo tu s tým behať, alebo keď s tým aj trénujeme a keď s tým Paťo trénuje, do týchto zbraní ostrú muníciu nedostanete. Je tam, tá komora je spravená úplne inak, tá komora je spravená čisto na to tréningové strelivo, nie je šanca z toho vystreliť ostrú muníciu. Čiže sú to priamo, ako hovoril Paťo, sú to priamo zbrane určené na čo najrealistickejší tréning. Tá zbraň je presná rozmerovo, správa sa rovnako ako ostrá. Čiže vlastne ja keď mám doma napríklad 17-kového Glocka a idem trénovať so 17-kovým Simunition Glockom, dostávam sa tréningom na ten istý level. Akurát môžete ten tréning potom posunúť ešte ďalej, lebo s týmto sa najčastejšie robia tie force on force tréningy, že vlastne po slovensky sila na silu, kde doslova môžete po sebe strieľať, môžete trénovať. Ide proti vám útočník s nožom, s palicou, bez zbrane, či strieľať treba, či strieľať netreba. A zistíte, či ten váš skill level, o ktorom si myslíte, že je na určitej úrovni, či na tej úrovni naozaj je. Pretože je to zase niečo iné, že? Tak ty už máš tých pár tréningov odučených za sebou. Máme zo pár za sebou už. No. A využíva sa to aj v ozbrojených zložkách. Áno. Či u polície, alebo aj u nás v ZVS sa využívajú tieto zbranie. Je to asi najlepší tréningová pomôcka, ktorú sme mali. A takisto aj mojimi známymi to využívame. Pravidelne robíme tréningy na toto. Môžeme si to skúsiť rozobrať, pozrieť sa dovnútra. Áno. Ukáž ľuďom vnútro. Ako to vyzerá. Hej. Vyzerá na prvý pohľad ako obyčajný Glock. Vidíš, šlaveň. Záver je veľmi podobná koncepcia ako Glock 44, malorážkový. Áno. Že čiastočne plast a čiastočne kov. To, čo má byť kovové, kovové. Áno. A je to odľahčené. Môžeme to porovnať s ostrým. Vratná pružina je težina, keď si všimneš. Vidíš? Áno. Tam musí byť troška iná sila. Predsa len je to iná váha.
Môžeme porovnať hlavne, toto je ostrý Glock. No, tu je ten veľký rozdiel. Vidíš? No, iná hrana, iná komora a plus na tom Simunition je z boku vlastne tá diera, že? Áno, to je tá diera, tu máme nábojček, tak to vložíme. Áno. A môžeme vyskúšať tam vložiť aj ostrý, keď máme niekde. Čakaj, mám tu po ruke. Nech sa ti páči, toto je Subsonic s tupou špičkou. Takže len tam vložíme, tak to vyzerá, keď tam vôjde ostrý. Áno, nech to zaostrí. Nevojde celý, to znamená, že ani zbraň vám vlastne neuzamkne záver sa nedostane do tej polohy, do ktorej technicky nie je možné vystreliť z toho ostrú muníciu. Takže sme vyvratili aj nejaké mýty. Toto je ostrý. Tak. Dobre, schovaj. No. Záver, to sme si ukázali. Áno. Všetky bezpečnostné prvky, ktoré tam sú v ostrom Glocku, sú aj v Simunition, takisto. Áno. Aj rameny. Uzamykací blok je iný. Áno. Takže na Simunition nedostaneš ostrý záver. Áno. Takže je to celé bezpečné. Je to, hej, pokiaľ si nemixnete zbrane, tak by to mal byť bezpečný tréning. A o to sa teda budeme snažiť. A preto aj sa nosia napríklad masky. Dúfam, že sú vidieť na zábere. Takže masky, aby ste to náhodou nedostali do oka. Je to nepríjemné, dostať to do oka, do tváre a tak, samozrejme. Dobre si povedať, jedine čo sa môže stať nejaká nehoda, je, že zameníš ostrý Glock do Simunition Glock, ale pokiaľ nie si farboslepý, tak sa ti to nestane. Hej. Takže vidíš ten rozdiel. A je dobré sa naobliekať. Túto bundu som mal napríklad na sebe v tom videu s revolvermi, kde som strieľal z váčku, takže celá dotrhaná. Paťo tiež proste old school pracovné oblečenie, lebo to oblečenie to proste bude schytávať pri tomto tréningu. Hlavne si musíme chrániť, zo skúsenosti hovorím, tvárovú časť, krk a prsty. Hej. Toto sú také najbolestivejšie veci. Mohli by sme ukázať na kamere trebárs 1-2 výstrely, že ako to strieľa, že vyskúšame to na nejaký tu na terč, nech vidíte, jak tá zbraň funguje a potom si s tým strelíme do mňa. Ideme na to. Dobre. Okuliare sme si samozrejme pre istotu dali, ale teda Simunition zbraň nebúcha to tak, jak ostrá, takže uši si dávať nemusíte. A Paťo nám teraz ukáže teda, jak funguje, jak to strieľa. Strelíme s tým na obyčajný papierový terč. Ospravedlňujem sa, troška mi zachríplo. Strelíme s tým na obyčajný papierový terč, čo tu ostal po tréningu. A nech vidíte, jak tá zbraň funguje a čo spraví v papieri. Vyskúšame si presnosť, či je to vôbec presné. Tak. No. Dobre, dierky do papiera to robí, to už je vidieť. Takže, dierky do papiera to spravilo. Preletelo to cez papier? Áno. Cez mňa to nepreletí. Presné parametre nepoviem, že koľko to má joulov, ale bolí to. A môžeme si vyskúšať na kov, jednu streliť? No vidíš, strelme si na kovový terč, ak to cinkne. No. Cinkne to, vidíš, ostal záver vzadu. Áno. Vyhadzuje nábojnice. Zbraň cykluje presne, zbraň cykluje ako ostrá. Práve preto je ideálna na výcvik. Ako keby ostrou zbraňou. Lebo asi ostrou zbraňou nebudeš mieriť na nejakého svojho trénera alebo niečo. Tak keď ho nemáš rád. To je pravda. Takže prežil som to, takže takto nejak to funguje. Ten naraz cítite, ale pokiaľ nemáte holú kožu, je to úplne v pohode. Nemá ťa to zabiť, ale máš vedieť, že si dostal zásah. Tak. Že si bol trafený. Tak. A tu je farba. No ale že zima je tak... Áno. Je zima, mám na sebe viac vrstiev oblečenia, takže je to úplne v pohode. Fakt najdôležitejšie proste chrániť si oči,
lebo tie máme len jedny, predsa len, takže, ale je to zábava, s týmto tréningy, to je paráda, že? Určite, to sú najlepšie tréningy. Tak, tam naozaj, že takto, keď len beháte tu že na strelníci, viete nasimulovať len určitý level stresu. Ja viem, že ľudia sú rôzni a videl som už aj ja, aj na súťažiach, ľudia sa zosypú a vystresujú už len z toho, že im pípne za chrbtom timer. Ale práve tréning s týmto Simunition prináša podľa mňa ďalší level, že keď to myslím s nejakou obranou seriózne, tam už dokážeme nasimulovať, tak jak teraz som akože išiel s palicou, proste rôzne situácie, naozaj sa dostať do takých reálí každodenných a zistíte teda, že či viete naozaj aj pod tlakom rýchlo tasiť, poprípade si obrániť tú zbraň a podobne. A hlavne FX-ový tréning nie je o tej strelbe. Tak. Ale o vyhodnocovaní tých situácií. Áno. Lebo sa sám so sebou. Hej, každý chce byť John Wick a rýchlo tasiť a strieľať, ale v tej realite, keď máme stále nad sebou tú ruku zákona, treba vedieť aj nejak vyhodnotiť tú situáciu. Sám som bol už napríklad v takej situácii a našťastie sa to zaobišlo, teda všetko v poriadku, ale tiež proste celé je to o tom vyhodnotiť tú situáciu, či vôbec treba tú zbraň vytiahnuť a použiť, pretože predsa len nie je to sranda. U nás tieto výcviky veľakrát končí bez výstrelu, tá obrana. Niekedy to vykomunikuješ, niekedy ozaj, že vyťahneš, niekedy stačí len vyťahnuť tú zbraň. Áno. Záleží od situácie. Tak. Robíme modelové situácie na toto, podľa toho, čo si chceme nacvičiť. Áno. A tomu sa venujeme. Je to ozaj najlepší výcvik, keď myslíš ozaj seriózne tou obrannou streľbou. A každý by si to mal vyskúšať, ten, čo nosí zbraň. Kto má Ačko a nosí zbraň, tak mal by si toto vyskúšať. Neútočím na Paťa naozaj s tým nožom, je to kus dreva. Dobre, aby ste si nemysleli teraz. A je to bezpečné. Boli ťa niečo sa ti stalo? Si úplne v pohode, hovorím, treba mať na sebe niečo staršie, lebo oblečenie si zničíte pri takomto tréningu, samozrejme, však budete sa tu váľať po zemi a podobne, ale naozaj vyskúšate si a zatrénujete s týmto veľmi dobre. A teda budeme organizovať aj tu také tréningy? Ja si myslím, že áno. A prvý bude hneď 1.12. To si nemal prezrádzať. A musel som. Dobre. Hej, teraz 1.12. máme s chalanmi, čo už aj poznáme a čo spolu strieľame nejaký čas. Tak ideme kombináciu dlhá, krátka a na záver Simunition do toho. Ale od budúceho roku tu odpálime teda aj takéto tréningy. Aj simulation tréningy, presne. A budú modelové situácie, budú aj CQB, bude aj taktika, takže máte sa na čo tešiť. Tak. Bude to úplná paráda, takže určite nás sledujte. A keď si chcete to dojsť zatrénovať, tak nám v kľude napíšte a niečo vám vymyslíme. Takže ďakujem, že ste nás sledovali. Dneska to nie je najdlhšie videjko, ale toto sme vám proste museli ukázať. Vidíme sa, chalani. Vidíme sa, ahojte. Díky, čaute. Chalani a babi.